Veľakrát sa stretávame s tým, že čelíme nejakej prehnanej detailnosti a perfekcionizmu. Čiže snaha vyhnúť sa chybám a zlyhaniu môže viesť práve k perfekcionizmu. A nebudem rozoberať, ako každého z nás dokáže dohnať k šialenstvu kolega alebo nejaký expert alebo šéf, ktorý je precitlivelý na každý detail a vyžaduje aj zbytočnú dokonalosť. Najmä tam, kde sa na nej narobí niekto iný ako on sám a on to nemusí vôbec vytvárať a na tom pracovať, ale naopak tá požiadavka, tá potreba dopadne na nás. Z pohľadu neurovedy je perfekcionizmus veľmi zaujímavou témou a často súvisí s patologickým alebo aj toxickým správaním. A k tomu sa dostaneme niekedy neskôr, ako to práve vplýva na fungovanie na projektoch a taktiež ako povedzme narcistické sklony fungujú na projektoch, čo to s nami robí, ako funguje potom tým a čím vlastne potom trpíme alebo s čím sa musíme vysporiadať. Na projektoch je dôležité mať prehľad, mať presné informácie a spoľahlivé fakty. To ale neznamená, že sa projektový tím stáva štatistickým úradom. Dáta sú ako backup, sú ako základ a podklad dôležitých rozhodnutí a spoľahlivé informácie sú kľúčové a sú len základom pre úspešné riadenie projektov. Dobré projektové nástroje a ich správne využívanie poskytuje silnú oporu práve v dátach a zároveň nám dáva manažerskú flexibilitu a poskytuje aj potrebnú voľnosť pre projektový tím v rámci realizácie ich úloh, ktoré majú jednotliví členovia vo svojej vlastnej kompetencii.